Toto je Jurko, ktorý prenajíma svoj byt na vlastnú päsť, no zaberá mu to veľa času a energie. Na začiatku musí správne určiť cenu prenájmu, urobiť pútavé a vhodné fotky spolu s popisom inzerátu a zaplatiť za zverejnenie inzerátu na internete. Následne mu neustále zvoní telefón a pol dňa strávi na obhliadkach svojho bytu. Okrem toho musí preverovať nájomníkov, riešiť nájomné a výpovedné zmluvy, či riešiť nedoplatky a prípadné vysťahovanie neplatičov. A takto sa to opakuje niekoľkokrát do roka. Toto je Monika, ktorá našla múdrejší spôsob prenájmu a svoju nehnuteľnosť. Zverila službe garantovanýprenajom.sk. Tí si prenajmú jej byt, alebo sa stanú správcom jej bytu pri prenajme. Vybavia všetko za ňu a garantujú jej prenájom po dobu 2 až 10 rokov. Monika tak má svoje peniaze z prenajmu každý mesiac na účte a o nič sa nestará. Všetky formality a problémy riešia oni a Monika si užíva bezstarostný príjem. Preveria nájomcov, vytvoria zmluvy na mieru a zabezpečia celý proces prenajmu. A čo vy? Prenajímate zložito ako Jurko? Alebo šikovne ako Monika? Kontaktujte garantovanýprenajom.sk a začnite prenajímať šikovne aj vy. www.garantovanýprenajom.sk